Prajem vám všetkým krásny, požehnaný sobotný deň. Dnešná sobota je naozaj výnimočná tým, že máme pamiatku Svätej Večere Pánovej, ale je výnimočná aj tým krásnym programom, ktorý tu deti mali a je to vždycky taká radosť, keď deti sa s nami zdieľajú o svoju vieru v Pána Boha, v Pána Ježiša. A my sme mali možnosť s tými staršími deťmi aj včera večer zažiť v takom menšom prevedení pamiatku Večere Pánovej. Mohli si to tie deti vyskúšať, bolo im vysvetlené vlastne, čo znamenajú tieto symboly. A je to vždycky veľký sviatok a veľká radosť, keď si môžeme pripomínať najväčšie dielo a najväčší dar, ktorý sme od Pána Boha dostali. A to je dar vykúpenia, dar spasenia v Pánovi Ježišovi Kristovi. Aj keď bol čítaný text z Jánovho evanjelia, my k nemu prídeme, ale väčšina dnešného zamyslenia bude pochádzať z knihy Jozue. A chcel by som sa zaoberať takými dávnymi okolnostiami a chcel by som niečo na začiatok povedať ohľadne mesta Jericho. Mesto Jericho je podľa archeológov najstarším mestom s murovanými hradbami na svete. Archeológovia používajú rôzne datovacie metódy, sú viac alebo menej presné, niektoré sú, väčšinou to vychádza tak, že to, čo je pred potopou, tak to je veľmi nepresne vychádza a to, čo je po potope, tak už nie sú tie odchýlky až tak veľké. No každopádne, oni hovoria, že mesto Jericho malo už murované hradby v roku 8000 pred Kristom. Čo to znamená ale pre nás? Z nášho biblického hľadiska môžeme povedať, že to bolo naozaj jedno z prvých opevnených miest po potope. Hradby tohto mesta ale napriek tomu boli niekoľkokrát zničené, či už pod vplyvom rôznych vojen alebo prírodných katastrof. Príbeh o Jozuovi spadá do obdobia 14. alebo 13. storočia pred Kristom. A aj archeologicky to naozaj zodpovedá, že asi od toho 13. storočia pred Kristom toto mesto nebolo osídlené najbližších 400 rokov. Než ho znovu obnovil Chiel Betelský počas vlády kráľa Achaba. My to môžeme nájsť v 1. kráľovskej knihe v 16. kapitole zmienku o tomto obnovení mesta. Potom, ako Izraeliti zázračne pod Jozuovým vedením suchou nohou prekročili rieku Jordán, Jericho bolo prvé kanánske mesto, ktoré im stálo v ceste. Bola to prekážka, ktorá mohla Izraelitom naháňať strach. Preto kniha Jozua začína povzbudením, ktoré zaznieva priamo od Hospodina. A ja poprosím, aby ste si otvorili svoje Biblie v 1. kapitole knihy proroka Jozua a budeme čítať prvých 6 veršov. Takže Jozua, 1. kapitola, prvých 6 veršov. Po smrti Hospodinovho služobníka Mojžiša oslovil Hospodin Mojžišovho pomocníka Jozú, syna Núna. Môj služobník Mojžiš zomrel. Vstaň teda, prejdi cez Jordán, ty i všetok tento ľud do krajiny, ktorú dávam Izraelitom. Dal som vám všetko, na čo stúpi vaša noha, ako som to povedal Mojžišovi. Od púšte po Libanon a od veľrieky, rieky Eufrat. Celá krajina Chetitov až po veľké more na západe slnka bude vašim územím. Nikto neobstojí pred tebou, kým budeš žiť. Budem s tebou, ako som bol s Mojžišom. Nenechám ťa, ani ťa neopustím. Buď silný a odvážny, lebo ty rozdelíš tomuto ľudu do vlastníctva krajinu, ktorú som prísažne slúbil dať ich otcom. Pán Boh tu dáva uistenie priamo Jozuovi, že tak, ako bol s Mojžišom, rovnako bude aj s ním. Zároveň hovorí o tom, že im dáva celú krajinu.
Že nebudú mať žiadneho súpera. Nikto pred nimi neobstojí. A toto zasľúbenie je dôležité pre náš príbeh. Jozue po tomto uistení od Hospodina dáva Izraelitom inštrukcie a povzbudzuje ich. Napriek tomu, že Jozue toto uistenie dostal, tak on sa pripravuje na ďalšiu etapu dobíjania nových území. Preto posiela za Jordán 2 vyzvedačov, aby preskúmali krajinu. Pozrime sa teraz na tých vyzvedačov. Je to v 2. kapitole a zase budeme čítať prvých 6 veršov. Jozua 2. kapitola, prvých 6 veršov. Jozua syn Núna poslal tajne zo Šitímu 2 vyzvedačov s poverením. Choďte a obzrite si krajinu Jericho. Oni odišli, vošli do domu neviestky menom Rachab a tam sa zložili. Kráľovi Jericha oznámili: pozor, v noci sem prišli muži spomedzi Izraelitov na výzvedy o krajine. Vtedy kráľ Jericha odkázal Rachab: vyveď mužov, ktorí prišli k tebe a vošli do tvojho domu, lebo prišli na výzvedy o celej krajine. Ona však tých 2 mužov odviedla a skryla. Potom povedala: tí muži naozaj prišli ku mne, no nevedela som, odkiaľ sú. Keď sa zotmelo a mestská brána sa zatvárala, odišli. Neviem, kam odišli. Ponáhľajte sa za nimi, ešte ich dohoníte. Ona ich však vyviedla na strechu a skryla ich pod ľan, ktorý tam bol rozložený. Dvaja vyzvedači tajne v noci vchádzajú do Jericha. Na tom by nebolo ešte nič nezvyčajné. To, čo môže byť znepokojujúce, je zmienka, odkiaľ prišli. Oni prišli zo Šitímu. A Šitím je miesto, kde Izraeliti zhrešili s Moabčankami a začali uctievať pohanského boha Baal Peora. Šitím je spojený s modloslužbou, ktorá má sexuálny akcent. Keď títo muži vojdú do Jericha, oni si útočisko nájdu u neviestky. A práve táto neviestka je pravdepodobne kultickou prostitútkou alebo kňažkou. Jericho bolo mesto zasvetené kanánskemu bohu mesiaca. Ten kanánsky boh sa nazýva Jerech. A aj to mesto sa podľa toho boha volalo Jericho. Toto božstvo sa v Kanáne spájalo s kultmi plodnosti, kde sa používala práve sexuálna mágia. Na prvý pohľad je to nepochopiteľné, po tom, čo zažili Izraeliti v Šitíme, že títo zvedovia idú práve na takéto miesto, k takejto žene. V Šitíme to boli práve ženy, ktoré sa venovali tomu kultu Baal Peora, ktoré zámerne zviedli Izraelitov, aby na nich dopadla Hospodinová kliatba. Z tohto pohľadu by sa mohlo zdať, že príbytok Rachab je pre týchto zvedov vlastne to najnebezpečnejšie miesto. Ale v skutočnosti, keďže ten príbeh poznáme, my vieme, že to bolo pre nich to najbezpečnejšie miesto. Rachab nielenže týchto zvedov ukryla, ale neváhala klamať do očí svojmu kráľovi, aby ich zachránila. Rachab sa tak podobá egyptským pôrodným babám. Pamätáte si na ten príbeh? Oni takisto klamali faraónovi o tom, lebo nechceli vlastne vystaviť nebezpečenstvu tých novonarodených izraelských chlapčekov, ktorých mali byť zabíjani. A Pán Boh im za to žehnal, za túto lož. Veľmi totiž záleží od kontextu. V niektorých špecifických prípadoch môže byť lož dobrým skutkom a hriechom môže byť nerozvážne povedaná pravda. Podobne sa to dialo, aj keď niektorí ľudia počas druhej svetovej vojny ukrývali Židov a klamali úrady.
Tá lož slúžila na záchranu nevinných životov. Takáto lož je totiž v súlade s láskou k blížnemu. Povedať pravdu a spôsobiť blížnemu smrť je prejavom sebectva a veľkého hriechu. Môžeme vidieť, že kroky s vedou viedol samotný Boh. Ale prečo práve Rachab? To, čo je v tom biblickom príbehu veľmi zaujímavé, tak je to, akým spôsobom Rachab hovorí o Hospodinovi. Všimnime si to, aké je jej vyznanie viery. Máme to v 2. kapitole knihy Jozua, 8. až 11. verš. 2. kapitola, 8. až 11. verš. Vyzvedači sa ešte ani neuložili na spánok, keď Rachab vyšla k ním na strechu a povedala: Viem, že Hospodin vám dal túto krajinu. Zachvátil nás strach pred vami a všetci obyvatelia krajiny stratili pred vami odvahu. Počuli sme totiž, ako Hospodin pred vami vysušil vody Trstinového mora, keď ste vychádzali z Egypta. Počuli sme aj to, čo ste urobili dvom amorejským kráľom za Jordánom, Sichónovi a Ógovi, na ktorých ste vykonali kliatbu. Keď sme to počuli, ochablo nám srdce a stratili sme odvahu pred vami, lebo Hospodin, váš Boh, je Bohom hore na nebesiach i dolu na zemi. Môžeme tu vidieť, že táto pohanská kňažka, neviestka, pozná Hospodina na základe toho, čo Pán Boh urobil pre svoj ľud v minulosti. Ona pozná tú históriu od tej chvíle, kedy Izraeliti vyšli z Egypta, až po tie nedávne udalosti, ktoré boli s tým kráľom Sichemu, kráľom Ógom. Ale najdôležitejšia je posledná veta v 11. verši, kde ona hovorí: Lebo Hospodín, váš Boh, je Bohom na nebesiach i dolu na zemi. Toto je vyznanie človeka, ktorý doposiaľ rozdieloval mnohé božstvá podľa sfér ich vplyvu. To znamená, že bol ten Jerech, boh mesiaca, potom bol nejaký Šemeš, boh slnka a tak ďalej. Každý boh mal niečo pod svojim patronátom. Dneska to máme ako tých svätých. Svätý, patrón niečoho, baníkov, patrón požiarníkov a tak ďalej. Tak to mali v pohanstve. Na každú vec bol proste nejaký patrón, nejaký boh, ktorý tomu zodpovedal. Ale ona hovorí, že Hospodín je Bohom na nebesiach aj dole na zemi. Keď to povie táto žena, znamená to, že ona vlastne povie, že Hospodín je jediným Bohom. Rachab bola zrejme mladá. Nevieme presne, koľko mala rokov, ale nebola vydatá, nemala deti. Je to žena, ktorá o Hospodinovi len niečo počula. Ale keď sa stretne s vyzvedačmi, ktorí patria k jeho ľudu, tak svoju vieru Hospodina vyzná aj ona. A keď sa pozrieme do tej knihy a do toho príbehu, tak zistíme, že vlastne to, prečo boli poslaní tí vyzvedači, tak je práve to, aby sa stretli s touto ženou. Kvôli ničomu inému. O ňu ide v celom tomto príbehu o dobytí Jericha. Ona je hlavnou postavou toho celého. Ona je tou najdôležitejšou korisťou z tohto mesta. Pozrime sa ďalej, akým spôsobom to mesto bolo dobyté. Prejdeme teraz do 6. kapitoly knihy Jozua, 6. kapitola, a budeme čítať trošku dlhšiu pasáž od 8. po 22. verš.
Stalo sa, ako Jozue rozkázal ľudu. 7 kňazov, ktorí niesli pred Hospodinom 7 trúb z baraních rohov, kráčalo a trúbilo, zatiaľ čo archa Hospodinovej zmluvy ich nasledovala. Ozbrojenci išli pred kňazmi, ktorí trúbili na trúbach, a zadný zástup za stáleho trúbenia kráčal za archou. Potom Jozua prikázalo ľudu: Nepokrikujte, nech nepočuť váš hlas. Z vašich úst nech nevíde ani slovo, až do dňa, kým vám nepoviem. Spustite bojový pokrik, potom kričte. Potom rozkázal, aby obišli s Hospodinovou archou mesto, obišli ho 1-krát. Potom prišli do tábora a prenocovali v ňom. Skoro ráno Jozua vstal a kňazi zdvihli Hospodinovú archu. 7 kňazov nieslo 7 trúb z baraních rohov pred Hospodinovou archou a cestou neustále trúbilo. Ozbrojenci šli pred nimi a zadný zástup kráčal za stáleho trúbenia za Hospodinovou archou. Takto aj na druhý deň obišli raz mesto. Potom sa vrátili do tábora. Rovnako to robili 6 dní. Na 7. deň, včas ráno pri východe z orničky, vstali a takým istým spôsobom obišli mesto 7-krát. Iba v tento deň obišli mesto 7-krát. Keď ho obchádzali 7. raz, kňazi trúbili a Jozua povedal ľudu: Spustite bojový pokrik, lebo Hospodin vám vydal toto mesto. Mesto nech prepadne hubiacej kliatbe. Ono samo so všetkým, čo je v ňom, patrí Hospodinovi. Nažive má ostať len neviestka Ráchab a všetci, čo sú s ňou v dome, lebo ukryla poslov, ktorých sme vyslali. Len sa chránte toho, čo je pod hubiacou kliatbou, aby ste jej sami neprepadli. Ak by ste vzali niečo z toho, čo je pod hubiacou kliatbou, tým by ste uvalili hubiacu kliatbu na izraelský tábor a uvrhli by ste ho do nešťastia. Všetko striebro, zlato, bronzové a železné predmety sú zasvetené Hospodinovi. Dáte to k Hospodinovmu pokladu. Ľud skríkol a vtedy zazneli aj trúby. Keď ľud počul zvuk trúb, spustil mohutný bojový pokrik a hradby sa zrútili. Ľud vstúpil do mesta, každý rovno vpred. Takto zaujali mesto. Mečom vykonali hubiacu kliatbu na všetkom, čo bolo v meste. Na mužoch i ženách, na mladých i starých, na dobytku, ovciach i osloch. 2 mužom však, ktorí vyzvedali v krajine, Jozua povedal: Vojdite do domu neviestky a vyveďte ju odtiaľ so všetkým, čo má, ako ste jej prisahali. Vôbec to netreba ten príbeh príliš komentovať. On je veľmi jasný. Chcem sa ale zastaviť pri jednej veci. A bolo by síce možné uviesť oveľa viacej zaujímavých súvislostí s týmto príbehom, ale teraz sa mi jedná iba o samotnú Rachab. Ona spolu s každým, kto v tú chvíľu bol v jej dome, prežila. Všetko ostatné živé vrátane zvierat bolo určené pod hubiacu kliatbu. V niečom nám to pripomína príbeh Lota v Sodome. Prečo bol Lot zachránený? Pretože Hospodin vo svojich súdoch pristupuje k ľuďom individualisticky a nie kolektívne. Lot patril Hospodinovi napriek tomu, že žil v Sodome. A Rachab tiež patrila Hospodinovi napriek tomu, že žila v Jerichu. Všimnime si, čo hovorí Ježiš o tých, ktorí mu patria. Otvorme si Jánovo evanjelium, 6. kapitolu. A tam čítame 37. až 40. verš. Jánovo evanjelium, 6. kapitola,
37. až 40. verš. Všetci, ktorých mi dáva Otec, prídu ku mne. A toho, kto prichádza ku mne, neodoženiem. Veď som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľou toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nikoho z tých, čo mi dal, ale aby som ich skriesil v posledný deň. Veď to je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Pán Ježiš hovorí, a vôľou toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nikoho z tých, čo mi dal, ale aby som ich skriesil v posledný deň. Mimochodom, meno Jozue v hebrejčine znie Jehošua. A meno Ježiš znie v hebrejčine Jehošua. A znamená to, Hospodin zachraňuje. A tak ako Jozue nestratil Rachab, tak ani Ježiš nestratí nikoho, kto v neho verí. Izraeliti potrebovali prejsť zázračným spôsobom cez Jordán, podobne ako kedysi na začiatku ešte predchádzajúca generácia potrebovala zázračným spôsobom prejsť cez Červené more. Bolo to preto, aby tá prvá generácia verila Mojžišovi a táto druhá generácia má dôverovať Jozuovi. Rachab, ona neprešla cez Jordán. Ona žila na druhej strane. Ona nepotrebovala vidieť. Jej stačilo len počuť. Ona len počula o Hospodinovi a uverila. Hospodin dal Jozuovi Rachab, aby ju nestratil. Ale vlastne Hospodin dal Rachab aj nám. Táto žena, ona potom zostala žiť s Izraelcami a vydala sa. Vydala sa za Salmóna a narodilo sa im dieťa. Ja som predčasom mal sobotnú škôlku s tými staršími deťmi a akurát sme preberali tento príbeh. A deti sú také krásne, prostoreké, hej, tak keď som spomenul to meno Salmón, tak oni hneď losos. Lebo v angličtine je losos Salmón. A takto si to zapamätáte, koho si zobrala. A viete, kto sa narodil tomuto páru? Bol to Boaz. A toho poznáme. Boaz bol muž, ktorý si zobral Moabčanku. Ženu, ktorej národ mal zákaz od Hospodina vstúpiť do chrámu. Oni boli úplne nečistí. On si zobral Moabčanku Rút. A Rút a Boaz mali ďalšieho syna. A pri gastronomii trošku zostaneme. On sa volal Obéd. A tento Obéd mal ďalšieho syna. A tam už ma nenapadá nič, nejaké prirovnanie, ale toho poznáte. On sa volal Išaj. A Išaj, ten mal veľa synov, 7. A Samuel, prorok, prišiel za jeho synmi, aby medzi nimi pomazal nového kráľa. A Išaj mu ich vodil tak od toho najstaršieho
A Pán Boh stále tomu Samuelovi hovoril, toto nie je on. Prišiel ten mladší, ani toto nie je on. A viete, ja si nepamätám mená tých synov, ale pamätám si toho, ktorému mu ani nepredstavil tomu Samuelovi, pretože on bol niekde preč, mimo domu a pásol otcové stáda. A to meno je Dávid. A mohli by sme takto pokračovať. Meno po mene, pokolenie za pokolením, až by sme sa dostali k Jozefovi a Márii. A Mária, ona počala, ale tentokrát nie s Jozefom, ale počala z Ducha Svätého a narodil sa im Ježiš. Hospodin zachránil Rachab, aby sme my mohli byť zachránení tiež. Dnes sme sa tu stretli na pamiatke Svätej Večere Pánovej aj vďaka tomu, že Hospodin kedysi dávno neprehliadol jednu ženu, ktorú by sme mali vôbec problém akceptovať tu v našom spoločenstve. V meste, ktoré bolo určené na záhubu. Neprehliadol ju napriek tomu, že väčšina z nás by sme ju odmietli preto, kým bola a čo robila. Hospodin ale videl viac. On vidí viac o každom jednom z nás. A práve preto on poslal svojho syna, aby zaplatil vlastnou krvou za naše hriechy. A dnes si túto obeť pripomíname. Pán Ježiš sa nehanbí za ženy so zlou povesťou. V tom rodokmeni, ktorý píše evanjelista Matúš, ich nájdeme 5. Támar, Rachab, Rút, Uriášová žena, tam ani není meno dané. Hej. My vieme, že to bola Batšeba a Mária. Príbehy týchto žien neboli jednoduché. Ale to nie sú ani tie naše vlastné príbehy. Ale Ježiš napriek našim nedostatkom sa nehanbí nazvať nás svojimi bratmi a sestrami. Tak, ako o tom píše v liste Židom v 2. kapitole, 11. a 12. verši. List Židom 2. kapitola, 11. a 12. verš. Veď aj ten, kto posvecuje, ako aj tí, čo sú posvecovaní, pochádzajú z jedného. Preto sa nehanbí nazvať ich bratmi, keď hovorí: Tvoje meno budem ohlasovať svojim bratom a uprostred zhromaždenia ťa budem ospevovať. Amen.